Na začiatku 20. storočia, tuším 1911, presne to bolo. Dovtedy ten rastlinný olej bol akože známy a nikoho vlastne ani nenapadlo to používať na to, čo sa používa dnes. Takže sa skôr používal na nejakom možno priemysle alebo tak. Tým, že to bola veľká, bohatá, silná firma, spustili obrovskú marketingovú kampaň, lebo oni potrebovali presvedčiť ľudí, že to, čo vlastne oni poznajú ako nejaké mazadlo, že vlastne je skvelá potravina, ktorá nahradí masť. Jedna z tých reakcií bola, že sa mi ozval zástupca najväčšieho slovenského výrobcu rastlinných olejov, ktorý vlastne sa dožadoval nejakého stiahnutia alebo dementovania toho článku dokonca. Ale to ma vlastne tak utvrdilo, že aha, že takže dobre, že to si asi trafil celkom. Milí posluchači, ak sa túžite zdravo obliekať, navštívte náš web www.trosohka.sk, kde nájdete naše košele vyrobené z čisto prírodných materiálov, šetrné k životnému prostrediu. Teraz späť k Rožkastu. V Bravčevine máme sebestačnosť a zase sa rôznia tie údaje, ale narazil som na číslo od 18, čo mi príde úplne šialené, do nejakých 24 alebo 26%. Čiže to je veľmi, veľmi málo. A môžeme povedať, že takto sa tých 100 rokov dozadu bolo 100%? Tak neviem, či úplne, že 100%, lebo ja si myslím, že nejaký pohyb tovaru bol vždy cez hranice, ale v zásade sme boli sebestační. Takže... Vieš aj nejaké čísla, že koľko sa kedysi chovalo vyslovene kusov dobytka a koľko to je teraz? No, to by som teraz trošku strieľal, ale... Tak pak, napríklad keď sa bavíme o hovädzom dobytku, tak viem, že za to socializmu bolo málo toho akože výkrmového dobytka. Tam sa išlo cestou takou, že sa chovali vlastne užitkové plemena na mliečnú užitkovosť a spracovalo sa meso z týchto plemen. To znamená, že to boli najčastejšie kravy a to boli vlastne dojnice 8-ročné, 10-ročné, ktoré po ukončení tej svojej mliečnej užitkovosti skončili v nabytunku. Takéto meso nebolo dobré meso. Toto už dneska napríklad ani na pulte sa takmer neobjavuje, alebo objavuje sa v nejakých obchodoch, ale to krávske meso jednoducho má iné vlastnosti ako to meso z toho býka. Takže tá kráva, keď prežila 8 rokov, mala niekoľko laktačných cyklov, ja neviem, 6 teliat od dojila. To znamená, že to meso je samozrejme vyčerpané, ochudobnené, ovápnik a tak ďalej. Takže... Čo sa s tým mesom teraz robí? To je výrobné meso. Ono je do výroby, to meso je dobré, je to stále je to plnohodnotné meso, bielkovina a tak ďalej, všetko. To meso má určitý teda vek, má zase nejaké iné vlastnosti, je suchšie, napríklad na trvanlivé salami je úplne ideálne, ale na tanier není úplne ideálne, ale v minulosti to bolo bežné, to krávské meso. No, takže vtedy sa tých bíkov chovalo veľmi málo, alebo to bolo taká skôr okrajová záležitosť a dneska sa to otočilo. Hej? Že zase na tú mliečnú užitkovosť je toho menej, ale naopak sa je viacej toho výkrmového dobytka. Zásadne sa zmenila plemenná príslušnosť tých zvierat. Voľakedy to boli, stále máme národné plemeno slovenské strakatý dobytok. Potom bol nejaký pinzgavský dobytok, ktorý bol preto určený alebo vhodný do našich podmienok slovenských, že to je taký malý pohyblivý dobytok, ktorý vedel spásať nejaké nedostupné pasienky a tak. A toto už dneska zase sa zmenilo a odrazu sme objavili Angus plemeno,
limuzín, šarolaj. Takže to sa zmenilo. Hej? Takže ten slovenský strákaty niekde ide do úzadia a nahradzujú ho tieto nové plemena. Ako docieliš to, aby sa rodilo viacej výkov? To vás zaujíma. No, či tam zasa do toho vstupuje nejaká chémia, nejaký proces, alebo nejaká selekcia? No, tak to úplne by som si netrfal povedať. Na to by som nevedel akože fundovane odpovedať. Mm-hmm. Ale v zásade ten farmár si kupuje ten dobytok na ten výkrm. Takže jednoducho je niekto, kto sa zaoberá tým rozmnožovaním a je niekto, kto už iba vykrmuje. Alebo naopak iba chová tie krávy na mlieko. Takže myslím si, že to nejak tak ide 50-50, že nakoniec asi nebude trvať nejaké špeciálne manipulácie na to a že ten trh to nejak vlastne reguluje sám. Ja som ešte fakt, že dávno teraz som si spomenul, ako o tom rozprávaš. Videli ten dokument a to bolo presne o kravách, ale to bolo presne to, že čo sme začali s nimi robiť postupne. A to je akože fakt, že to bolo šialené, hej? Že ako sa začali postupne zväčšovať napríklad vemena a celkovo tie rôzne plemena, že už existuje nejaké vyšľachtené plemeno, ktoré nedokáže prirodzene porodiť tela. Že také veľké jednoducho, že musí iba cisárským rezom ísť. A to sú také už že fakt, že šialenosti, že je veľa tých modifikácií a že či fakt, že ten človek ani nevie. Lebo neviem, či sa to vôbec je nejaká povinnosť udávať, že keď si ty ideš kúpiť nejaké meso, poviem príklad zo supermarketu, že či, ty tam nevidíš, že čím bola tá kráva krmená. V Amerike to napríklad majú, ne? Že tam musí byť, že grass finished, tieto rôzne veci, hej, že čím bolo krmené, to tam je a zároveň nevieš teda to plemeno, hej, že čo to všetko je. Samozrejme, zasa ten efekt bol to, hej, že sme schopní uživiť miliardy ľudí. Takže ako je to zasa tie nejaké tie váhy, nejakú tú rovnováhu treba v tom asi nájsť? No. No, ak chceš niečo... Polož otázku. Chcel som k tomu, že teraz je nejako sa k tomu dostať, že tie bio a eko, hej, že to sú teraz také tie nálepky na tých potravinách. Je to iba marketingový ťah, alebo má to skutočne nejaký zmysel? No, ja mám na to taký názor, že vyrábať alebo produkovať bioprodukty, biomeso, super. To by bolo výborné. Ale bohužiaľ, tá skúsenosť je taká, že sa to často stáva iba nejakým marketingovým nástrojom a že je to vlastne... Tým, že to biomeso má úplne inú cenu ako to bežné meso, tak samozrejme to láka k nejakým podvodom a k nejakým machináciám a k nejakým nekalým praktikám. Hej. Takže ak to robí niekto naozaj poctivo, lebo tam keď chceš vyprodukovať biomeso, tak musíš začať od pôdy. Tá pôda musí niekoľko rokov nebyť hnojená, musíš mať na ňu nejaký certifikát dostať, že áno, toto je biopôda. Potom začneš chovať ten dobytok a musíš sa napríklad dokázať zmieriť s tým, že keď ochorie nejaký kus, ktorý by mal dostať antibiotika, tak ho máš vyradiť z toho chovu. Nemusíš ho nutne odporaziť, ale nesmie ďalej pokračovať tam v chove. A toto už som si nie je istý, že či sme takí poctivci, tí bioproducenti, že toto naozaj dodržia, že áno, mám tu býka, ktorý má hodnotu 2500 eur tržnú a ja ho napriek tomu teraz idem, ja neviem, dať do kafilerky alebo idem ho dať vyradiť niekde a tak ďalej. Takže toto som si úplne neistý. Potom sa často stretám s tým, že je nejaký farmár, ktorý teda hovorí, že predáva nejaké svoje meso, ukazuje ľuďom, tuto sa nám to pasie, tuto to spracúvame.
a pozrieš sa na tie čísla, na tie predaje, pozrieš sa na tú farmu a vidíš, že tam niečo nesedí. Hej? Takže tie čísla ako nejak nám nesedia odrazu. Hej? Že je to niečo podobné, ako keď niekde by si kupoval od babky nejakej pri ceste jablka a ona by ti ukázala, že má dve jablone a ty by si videl, že tam celý rok predáva denne 200 kg. No tak asi tak, hej, že možno áno, ale skôr nie. Takže... Nie sme blbí. Takže je to pre mňa trošku podozrivý biznis. No, ale ja fandím každému, kto to bude robiť poctivo a bude to robiť dobre. A myslím si, že tí zákazníci to, možno, že ich dokáže oklamať rok, dva, tri, ale vo finále niekde na konci dňa sa to akože ukáže, že kto to robí poctivo a kto to nejako akože pančuje. Takže bodaj by to tak bolo, bodaj by bol ten bio biznis a bodaj by sa mu darilo. To som sa chcel vlastne dostať, lebo že tým, že nemáme vlastne na tých obaloch nič aké hodnotné, hej, veľakrát je tam teda iba nejaká, že krajina pôvodu, a je tam teda maximálne, že či to je bio, alebo čo, tak to som chcel vedieť, OK, budem vedieť, asi myslím, že najlepšie je kúpiť mäso, ktoré si vybereš presne od toho mesiara, že to je proste úplne brutál. No, si povedal, že ty chceš predávať slovenské meso. Je slovenské meso v niečom iné? Prečo si toto dal? Milí posluchači, najsilnejší multivitamín na svete, najvstrebateľnejšiu formu suplementácie bielkovín, ochranu pankreasu či iné slovenské produkty nájdete na webe prosupplements.sk. Zadajte kupón TRSHKA a získajte 5% zľavu z celého nákupu. Teraz späť k troškastu. Dobrá otázka. To je moja obľúbená otázka. Super. Takže v čom je iné? Vo veľa veciach je iné. To meso prísne anatomické, prísne biologicky je to isté ako nejaké španielské meso, ale predsa len je iné. Budeme hovoriť, zoberme si teda taký, aby sme mali taký rukolapný príklad, to slovenské, u nás vychované, u nás odporazené, u nás predané, spracované. A zoberme si to španielské meso, lebo španielské meso je také, to je jeden z najväčších svetových producentov a najväčších exportérov mesa sú Španieli. Už začneme v tej maštali. Na tom Slovensku predsa len tým, ako som spomínal, že nemáme úplne veľkých nejakých gigantov, producentov, tak to prasiatko bude zrejme vyrastalo v nejakej maštali s nejakými, dajme tomu, 300 alebo 500 kamarátmi, a čiže v nejakej menšej koncentrácii. V tom Španielsku to bolo, dajme tomu, krát 10 celé. Čiže to mohli byť nejaké tisíce. A tým, že bolo v tých menších koncentráciách, no tak nepotrebovalo, nebolo tak náchylné na nejaké choroby, nevznikali tam nejaké pandémie, takže nemuselo dostať toľko antibiotík. A toto už sú reálne čísla, reálne fakty. Na výrobu 1 kilogramu toho španielského mesa sa použije 200 mg antibiotík, na výrobu slovenského kilogramu bravčového sa potrebuje 40 mg. A to už je niečo. To už je niečo, nejaký bod číslo 1 si to dajme. A ideme ďalej. To slovenské meso sa od toho farmára dostane na bitúnok z večera na ráno, tam sa odporazí a na ďalší deň môže byť v predajni. To španielské meso, kým sa dostane k nám na to Slovensko, povedzme, tak ide do nejakého ďaleko väčšieho bitunku. Tu zase dochádza k tomu, že
zvieratá sú vystavené stresu. Oveľa väčšiemu, ako keď sa to celé robí v nejakom menšom meritku. Na aute sa preváža menšie množstvo zvierat. Vyloží sa menšie množstvo zvierat. Nečaká tam to zviera deň, napríklad na tú svoju porážku, ale iba hodinu. To sú veľmi dôležité faktory. A tu dochádza k prvým poruchám toho mesa. Existuje niekoľko sa identifikovaných poruch mesa, ktoré vznikajú to pred porážkovým stresom. Najznámejšie PSMSO alebo DFDMSO. PSS znamená pales of exukatíve, čiže bledé, vodnaté, meké. Pales of exukatíve, bledé, meké, vodnaté meso. DFD znamená dry firm, dry, suché, tvrdé meso. Takže to vznikne tak, že to zviera zažije stres. Jednoducho musí ho zažiť. To meso súvisí to s hodnotami pH. V tom strese sa začnú produkovať nejaké hormóny, ktoré sa nestihnú potom v tom tele spracovať a to meso ostane bledé, mäkké, vodnaté. To znamená, my ho rozoznávame na pulte, vieme, aké to je. Je to skoro väčšina toho mesa. Ty to vidíš? Jasné. Je to meso, položíš na tacku a tečie z neho voda. Na druhý deň je to meso vlastne obschnuté zvonku, škaredé, zasušené, pod ním vytečená voda. Jednoducho neudrží v sebe tú vodu. Takže toto už je veľmi vážny napríklad faktor. Toto je vec, ktorá je úplne bežná u toho zahraničného mesa. Ten zákazník to možno aj trochu vidí, že možno, že sa mu paradoxne zdá pekné to meso, že je také bledé, ale myslím si, že už by, toto už je niečo, čo by rozoznal na tanieri. Takže to sme ešte stále len pri tej porážke. Ja som tu mám k tomu nejakú otázku. Ja keď sa teraz si predstavím nás ďaleko do minulosti ako nejakých lovcov a zberačov, alebo či už vo voľnej prírode, keď je lev zabíja nejaké zviera, keď ho naháňa, tak to zviera má nejaký stres. Hej? Asi je to úplne normálne, že keď niečo sa poráža, niečo sa zabíja, tak tá obeť prežíva stres. Čiže sú nejaké proste normálne hranice stresu? Hej? Že čo s tým rátame, že to tam proste musí byť? Takto, tam ide o to, o tú stres citlivosť. Ten stres zažije nejaký každé zviera, to je samozrejme, ale to som možno, že mal tomu predoslať ešte to, že šlachtením alebo prešlachtením tých zvierat sa stalo to, že sú viac stres citlivé. To znamená, oni majú tie predispozície na to. Inými slovami, to zviera prešlachtené zareaguje na ten istý stres oveľa intenzívnejšie, oveľa rýchlejšie a oveľa s väčšími následkami ako to, ktoré nie je stres citlivé. Takže možno, že ten diviak z tej voľne žijúci diviak by vôbec na to nezareagoval. Lebo jeho možno, že ako sám si povedal, že on už naháňal kade kdo, takže on vlastne už je odolný. Takže to je ďalšia vec, čo môžeme povedať, je tá plemená príslušnosť, že to sú plemená, vysokoprodukčné plemená, ktoré sú šlachtené za jedným jediným účelom. Čím viac mesa čím na rýchlejšie. Kosti a čím rýchlejšie. To som už dneska spomenul, ten termín cenné mesité časti. Podľa nich sa zatrieďuje do tých kategórií. Tie kategórie sú S, E, Európ slovo a S je predtým. Čiže S je najvyššia, tam je percento cenných mesitých častí nad 60%, Ečko je 55, Učko 50 a tak ďalej to ide. Takže podľa tohto percenta sa zatrieďujú tie ošípané a potom aj pri tom výkupe, keď to ten bitúnok vykupuje od toho chovateľa, tak zatrieďuje sa to a je tá cena závislá od toho, koľko bolo S, koľko bolo E, koľko bolo U a tak ďalej. Takže každý chce mať samozrejme čím vyššie to percento cenných mesitých častí. A teda sa hľadajú plemena, ktoré ho dokážu mať.
To znamená veľké stehná, vypuklé, klenuté, osvalené stehná, káre, krkovička a tak ďalej. Čiže takí malí kulturisti a ideálne za 5 mesiacov od narodenia. Hej? Čiže tak, ten výkrm trvá bežne 6, ale už to vieme stiahnuť aj na 5. Takže a s tým súvisí zase krmenie, s tým súvisí tá zdravotná starostlivosť, to sú tie antibiotika, prípadne nejaké rastové hormóny. A toto všetko vo finále som presvedčený, že na tom tanieri sa dá rozoznať. Keď si vravel, že teda prvé boli antibiotika, taký ten rozdiel medzi, teda konkrétne si vravel španielským a slovenským. Druhý bol teda ten predporážkový stav, stres, tak to nazvime, stres, ten stres. Čo ide ďalej? To sú tie chyby mesa. Potom povedzme tie plemená príslušnosť, to s tým súvisí. Okay, že čo teda tá daná farma chová? Áno, tým súvisí ten vek porážkový, to znamená, že 5 mesiacov versus 6 mesiacov alebo 6,5 mesiaca, hej, to sa určite podpíše na tú kvalitu. Krmivo samozrejme, hej. To znamená, že sme to, čo jeme. Áno, tam sa samozrejme ekonomika tlačí do toho, čím vyššiu konverziu krmiva. To znamená, tá konverzia krmiva znamená, že koľko kilogramov krmnej zmesi spotrebujem na vytvorenie 1 kilogramu prírastku. Tá konverzia sa pohybuje, myslím, okolo 2,5 kilogramu krmnej zmesi na 1 kilogram živého prírastku, živej hmotnosti. Na toto sa tlačí sa na to tak, že sú to vysokoobjemové krmiva, vysokoenergetické a tak ďalej. Čo napríklad? Všetko na báze pšenice. Uh-huh. Kukurica, pšenica. Ale to prasiatko predsa môže dostať aj kadečo iné. Keď si chováme prasiatko doma, tak je úplne typické tie kuchynské odpady napríklad skrmovať. Siláž sa môže dávať, alebo napríklad nejaké výlisky z pivovaru, alebo kadečo. Akože, nejaká diverzita. Takže aby to bolo také pestrejšie. Ale tuto v tých veľkých sa na toto nehráme. Tam ideme tvrdo za tou konverziou. Jednoducho myslím si, že v tých špičkových chovoch tá konverzia bude niekde okolo 2,2 na kilogram, čo je už vlastne úplne, že mi príde až také šialené tempo výkrmové. No, takže to sme ešte stále sa dostali, ale len po porážku a už tu máme niekoľko rozdielov takých zásadných podľa mňa. No a teraz prichádza ďalšie to samotné spracovanie. V tých veľkých fabrikách, tých veľkých producentov sa to meso spracúva v takom poloautomatickom režime. Robotické linky, ktoré odpília tie jednotlivé anatomické časti. Tá ľudská sila je tam už minimalizovaná, čo je síce asi veľmi dobre pre tú ekonomiku, ale už nie je tak pre toho zákazníka, pre toho spotrebiteľa. Tam už to opracovanie je veľmi povrchné, veľmi hrubé. To meso samozrejme teraz potrebujeme niekde vyexpedovať, takže musíme mu nejak predložiť záruku, lebo kým sa z toho Španielska, kým sa naskladní ten kamión, kým sa naplní a kým sa to niekde vyexpeduje napríklad na Slovensko, tak to sú nejaké dni a ešte to musí mať nejakú dobu spotreby, takže musíme predložiť mu nejakú záruku, takže sa to robí tak, že sa to meso báli do ochrany atmosféry. Tá ochrana atmosféra, to meso sa zaplynuje, ten zmes rôznych plynov, 5-6 plynov, ktoré sa starajú o to, aby to meso zachovalo si farbu, udržalo vodu, nepokazilo sa, nenaštartoval sa tam raz nejakých baktérií. Takže zavakuje sa, alebo teda zaplynuje sa, zabali sa a zase je tu nejaká logistická cesta, nejaké logistické centra. Niekde sa to preloží, niekde sa to vyskladní, niekde sa to... Čiže kým sa to dostane na ten pult, tak povedzme, že prešlo 10 dní. Buďme optimisti, ale myslím si, že to kľudne aj viac. A ešte stále to má záruku možno, že 2 týždne. Tak.
Takže takéto meso sa potom objaví vlastne v tom supermarkete. No a versus to meso slovenské, kde sme teda ho odporazili a na druhý deň môže byť moje predajni. Akože reálne to tak sa deje, že na druhý deň mi ho dovezú, ráno o 5:00 si ho prebereme a keď zákazník otvorí o 8:00 ráno u nás dvere, tak ho má v pulte. Takže to je nejaký rozdiel. Ne? To asi aj bez toho, aby bol niekto odborník, tak len z tohto vypočutého si môže spraviť názor, že asi tam nejaký rozdiel bude, že asi to nebude úplne to isté. Hej. A ono by ho aj rozlišil na vzhľad, keby sme mu ho dali vedľa seba a určite by ho rozlišil na tom tanieri. To som presvedčený. Mm-hmm. Čiže to je ten zásadný rozdiel medzi tým zo zahraničia. Ale toto bolo ako keby celé o bravčovom mese? To sme uvádzali na bravčovom, ale ono sa to dá aplikovať aj na ostatné. Aj na hovedzinu teda. Aspoň. Ale tuto je to také extrémne, také by som povedal úplne vypukle. Je to na tom bravčovom mese. Uh-huh. Vy si v mesiarstve vyrábate aj nejaké produkty, hej? A taký by som povedal, že taký, keď sme pri tej bravčovine, asi taký jeden z tých centrálnych produktov je bravčová masť. Mne sa neskutočne páčil teda názov toho tvojho jedného blogu, ktorý ten názov bol, že bravčová masť nie je nezdravá. A ja by som to možno troška pozmenil, ja by som to dal, že všeobecne nasýtené tuky alebo živočíšne tuky nie sú nezdravé. Ja by som sa rád teda dotkol tejto témy, sme teda slúbili na začiatku, že sa tomu ešte nejako dostaneme, že ľudia majú z toho strach, že sa boja a vznikli okolo toho nejaké mýty. A ten mýtus, čo často rezonuje, je, že živočíšne tuky alebo masť, loj a podobne, že sú nezdravé. Prečo toto vzniklo, kedy to bolo a aká je proste realita? No, práve pri tom článku alebo blogu, ktorý spomínaš, som sa tým tak začal zaoberať, lebo samého ma to zaujímalo, tá odpoveď. A narazil som na veľmi zaujímavé publikácie na túto tému. Boli to publikácie z amerického prostredia, kde vlastne sa popisovalo, že to vzniklo tak, že na začiatku 20. storočia, tuším 1911, presne to bolo, jedna veľká americká firma, ktorá vyrába, mimochodom dodnes existuje, tak ju nebudeme menovať, vyrábala hlavne sviečky a mydla a nejaký kozmetický priemysel. Vlastnila veľké, obrovské plochy bavlníkových plantáží, kde vyrábala bavlníkový olej, získavala a ten bavlníkový olej sa následne používal na výrobu tých sviečok a nastúpila elektrifikácia v Amerike, začali sa objavovať teda iné zdroje svetla ako sviečky a tá firma, tým, že to bola veľká firma, mala jednoducho odrazu problém, čo s tým, a niekoho napadlo skúsiť z toho vyrobiť rastlinný olej. Paradoxne dovtedy ten rastlinný olej bol akože známy, ale nikoho vlastne ani nenapadlo to používať na to, čo sa používa dnes. Takže sa skôr používal v nejakom možno priemysle alebo tak. A ako nejaké mazadlo skôr. A vymysleli vlastne geniálnu vec. Oni vymysleli ten stužený tuk. Čiže ako keby náhradu masla. Náhradu. A spustili, to stále citujem ten zdroj, o ktorý som si prečítal, spustili, tým, že to bola veľká, bohatá, silná firma, spustili obrovskú marketingovú kampaň, ktorá sa dodnes spomína vlastne v nejakých učebniciach marketingu ako nejaká ukážka skvelej práce marketingu. Lebo oni potrebovali presvedčiť ľudí, že to, čo vlastne oni poznajú ako nejaké mazadlo, že to je vlastne skvelá potravina, ktorá nahradí masť.
Najväčší, alebo jediný skoro konkurent bol vtedy bravčová masť, lebo tie živočíšne tuky mliečne, to bola okrajová záležitosť, keďže ešte neexistovali chladničky, takže tam bol problém so skladovateľnosťou tých mliečných tukov. Takže jediný taký závažný konkurent im bol bravčová masť. Tak spustili veľkú kampaň, rozosielali sa vzorky po nejakých školských jedálniach a reštauráciách a prizývali si šéf kuchárov. Tak ako to poznáme dnes, ale bolo to pred vyše 100 rokmi. Robili rôzne súťaže spotrebiteľské, zazneli tam také nejaké slogany zázračné, že z 10 lekárov 9 odporúčajú tento produkt. Volá sa Krisko, sa volala ten prvý teda margarín, dneska by sme povedali. A vtedy oni vlastne hlásali, že nahradte nezdravú masť zdravým Kriskom. A toľko masírovali tú verejnú mienku, až sa im to vlastne podarilo a naozaj ľudia to začali konzumovať, obľúbili si to, nakoniec bolo to lacnejšie, bolo to ešte lepšie skladovateľné, bolo to dostupné, pekné, voňavé. Ja mi to nechcel. Jasné, bolo to také, tvárilo sa to tak celé tak priateľnejšie, nejako ekologickejšie ako tá masť. Vôbec to meso a ten mesospracujúci priemysel mal v tom čase zlé meno a spájali sa s ním také nejaké zlé alebo nedobré negatívne spoločenské javy v tej Amerike, takže mali to vlastne celkom dobre naštartované a začali sa predávať rastlinné produkty na rastlinné oleje na úkor tej masti. No a potom to stále pokračovalo, vlastne sa to nejak nieslo už až do dnešných čias s tou masťou, že vlastne to je niečo zlé, nezdravé, čo mu sa treba vyhýbať a ja si práve v tom článku tam popisujem nejaké fakty o tej masti, ktoré to vyvracajú vlastne, že nie je to celkom pravda, nie je to tak a naopak tá masť má vo veľa veciach navrch oproti tým rastlinným tukom. To je šialené. Akože fakt ten produkt od Kriskov, tak ten bol vlastne ukážka, ako si povedal, marketingu, ale malo to absolútne devastačné následky na celú spoločnosť. A ak niekto aj neverí, tak dôkaz je to, že oni to v roku 2018 to FDA to zakázala. Mm-hmm. A to sú presne tie nestabilné trans tuky, ľuďmi vytvorené tuky, ktoré sa voľnej prírode prakticky nevyskytujú. Mm-hmm. Akože trans tuky nájdeme, jasné, aj v masti sú uh-huh. vo veľmi malom zastúpení. Hej, to uh-huh. je akože, nebudeme sa chytať za slovíčka, hej, uh-huh. ale keď sa bavíme vyslovene tými ľuďmi vytvorenými tukmi, tak oni tým trvalo 100 rokov, kým prišli na to, že to nie, že je akože nejaký neutrál, že to je naozaj že nezdravé. Tam sa uh-huh. spájalo s tým Alzheimer, rakovina, diabetes druhého typu uh-huh. a podobné veci. Takže ako, čo keď práve teraz my sú dovolené nejaké veci, ktoré čo aj o 50, o 100 rokov budú zakázané, že sa príde na to, že my sme sa pomýlili. Alebo že to už sa párkrát stalo, že? Alebo niekto si proste robí si reklamu, to vidíme, že dajte si zdravé raňajky, dajte si cereálie. Tak tej masti nemá kto robiť vlastne tú reklamu, lebo ten biznis nie je v rukách nejakej jednej spoločnosti. Hej? Presne tak. Ani nikdy nemôže byť. Nebude, no. To je akože pre mňa fakt, že neuveriteľné. Keď som si aj prešiel ten článok, hneď som si proste preveroval ostatné informácie a celé to súvisí aj s tým, čo by Daniel Maďar hovoril, keď som ho mal v troškaste, že tá stará generácia ešte, keď prišli tieto všeobecne tieto rastlinné tuky, tak oni to odmietali, pretože oni to dávali do industriálnych mašín. On si to nebude dávať na panvicu alebo natierať na chleba. Ale jednoducho, ako táto generácia postupne sa vystriedala, vymrela, tak už v rok 1950-1970 tak vtedy to začalo a krásne vidíme zrazu nárast civilizačných ochorení. Mm-hmm. A ako ja viem, že korelácia neznamená kauzácia, ale není to proste podľa mňa nejaká náhoda. Úplná náhoda, no. Ty si vytiahnem ti
jednu vetu z toho tvojho článku. Paradoxne práve na obaloch margarínov nájdeme symbol srdca a piktogram fitness štýlu, zatiaľ čo z obalu masti sa na nás väčšinou usmieva iba prasacia hlava. Škoda. Ako je teda zo zdravotného hľadiska? No, to je presne to, že ľudia, myslím si, že to majú hlboko sebe zakorenené, ani nevedeli by možno povedať, že kde to vzali sami, že vlastne tie margaríny, nazvime ich všeobecne, že sú naozaj niečo zdravé a tam nejaká fitnesska je vždy vyobrazená a oni sú pritom dofarbené, dovoňané, dochutené, ľubovoľne, tých éčok je tam neskutočné množstvo. A tá masť, tá je predsa není výsledkom žiadneho chemického procesu. Ona je iba výsledok fyzikálneho procesu a to je zvýšim teplotu a roztopí sa tuk. Živočišný tuk, alebo teda slanina, sa nám roztopí na masť, vzniknú nám nejaké oškvarky ako vedľajší produkt a tá masť následne zase stuhne, zmení konzistenciu a môžeme ju konzumovať. Okrem toho je tá masť vždy lokálna na rozdiel od tých tukov rastlinných. Lebo ten rastlinný tuk, keby sme to podrobili nejakej analýze, tak ten môže pochádzať možno, že niekedy aj z troch kontinentov, to, čo nájdeme v tom kelimku, v tej predajni. Kdežto tá masť je v zásade vždy bude lokálna. Aj keď si vezmeme napríklad ten príklad, o ktorom sa bavíme tu, o mne, tak jednoducho tá masť bude pochádzať napríklad zo vzdialenosti 200 km maximálne. Ten pôvodný zdroj tej masti, to znamená to zviera. Kdežto tá rastlina, tam naozaj nevieme, z čoho všetkého sa skladá. Ďalšia vec sú tie vlastnosti tej masti. Tá masť má vyšší ten smoke point, alebo ten bod prehriatia, ako tie rastlinné oleje. To znamená, že neprepáli sa tak rýchlo. V zásade by sme mohli povedať, že sa dá na nej dlhšie vyprážať. Ono sa s ňou možno, že nerobí úplne dobre, nie je taká praktická, lebo po vychladnutí zase stúhne. Napríklad vo fritéze sa s ňou veľmi zle robí. Naozaj to, keď sme sa bavili o tých mojich hranolkách, tak ma to napadá, že tam s tým je problém, lebo jednoducho ona stúhne v tej fritéze a ráno znova sa musí roztapať a tak. Takže to je taká jedna jej nevýhoda, ale má ďalšia vlastnosť jej je, že lepšie zvýrazňuje chuť toho jedla. Tam, kde ju použijem, tak ona nechá vyniknúť chuť toho jedla, kdežto ten rastlinný olej ju často naopak prebíja tú chuť. Takže za mňa je masť niečo dobré, zdravé, voňavé, užitočné. Samozrejme, ani s ňou to nebudeme preháňať, nebudeme si každý deň natierať dva chleby s masťou, hej? Takže na to není dôvod. Aj keď paradoxne to, čo je vlastne zazlievajú väčšina tej masti, je tá jej energetická hodnota. Čo vyznieva trošku paradoxne, lebo to bola jej najväčší pozitívum. Hej? To, že tá masť vlastne niesla v sebe toľko energie, že naozaj chleba s masťou vystačil chlapovi na deň práce alebo niečo podobné, alebo si ju brali nejakí polárnici so sebou ako zdroj energie na svoje výpravy a tak ďalej. Takže toto je a možno to je negatívum, že v dnešnej dobe nepotrebujeme toľko tej energie, nemáme toľko výdajov, takže strážime si kalórie. Ale len kvôli tomuto ju zaznávať alebo robiť s nej nejako strašiaka naozaj není fér. Od roku 2019 sa sype štúdia za štúdiou, že nasýtené tuky nespôsobujú kardiovaskulárne ochorenia a toho je fakt, že kvantum. A fakt, že ja každú chvíľu, čo sledujem doktorov, tak zdieľajú, že nasýtené tuky nemôžu za to, že človek dostane to a to a to a hlavne teda to spájú s tým kardiovaskulárnym zdravím, pretože tam tá
Neviem, či to teda spustil Krisko, alebo či to už proste tá vlna sa nejakým spôsobom ťahala, že tam bolo to kôrnatenie ciev a vieš, že práve ten kardiovaskulárny systém, že, za to, že to všetko za to môže másť, to je proste, už máme, že to je vedecký nezmysel proste. Takže to bola fakt, že iba marketingová záležitosť. Mm-hmm. A presne, hej, že tá jej najväčšia výhoda bola považovaná za nevýhodu. Ale tak tiež človek si vie nejakým spôsobom toto ustražiť. Mm-hmm. V dnešnej dobe úplne v pohode. Hej. Máme spôsob ako prerušovaný pôst. Máme milión spôsobov, čo môže človek robiť. Ja som minule čítal, že má brutálny potenciál v dermatológii. Mm-hmm. To o tom nám vieš niečo povedať? Tuším, to tam aj spomínam v tom článku, že, on, že v minulosti upoznali ľudia ako vlastne také liečivo. To používalo sa práve aj na, pri nejakých chorobách a na hojenie tých rán a pri popáleninách a tak. Takže určite má. A ona sa ináč, myslím, že aj dodnes využíva vo farmaceutickom priemysle, len sa o tom ako, že nevie. Ale, mm-hmm. ale ona je prítomná v našich životoch. Dá mazť aj paradoxne napríklad v nejakých fit tyčinkách. Tie väčšinou sú spojené s tým živočišným tukom. Takže úplne sa nevytratila. Hej? Lebo v niektorých veciach je nenahraditeľná, by som povedal. Ja myslím, že keď sa bude ďalej šíriť osveta, ktorú sa aj my snažíme, že tie rastlinné tuky úplne sú cesta, tak sa pevne verím, že ľudia k tomu vrátia, pretože není to nejaký produkt, čo by zaťažilo životné prostredie. Myslím si, že o mnoho menej ako výroba tých rastlinných tukov, pretože tam, čo je to, ako si povedal, vedľajší produkt niečoho. Kvázi. Čiže to je za mňa úplne brutál. A ešte keď to môže aj v dermatológii pomôcť. Ešte predsa sme sa bavili, nebude človek vyprážať každý deň, nebude si to dávať. Takže bude to môcť na toto použiť. Brutál. Treba to asi vyskúšať. Ja som to teda ešte neskúšal. No a mňa by ešte zaujímalo, keď sme pri tom tuku všeobecne. Uh-huh. Že hovorí sa, že bravčové mäso obsahuje x percent tuku a že to je zlé, hej, v dnešnej dobe ľudia sa toho strašne boja. Hej. Môže sa to vôbec takto zaškatulkovať, že niečo obsahuje toľkoto percent tuku? No to je jeden z tých mýtov, čo sme spomínali, že ktoré sa spájajú s tým mesom, že sa uvádza v nejakých lifestyleových časopisoch, sa to úplne bežne objavuje, že bravčové meso má 12% tuku, alebo bravčové meso má 18% tuku, alebo nejaká takáto hodnota. A ja sa vždy tak nad tým pozastavím, že ktoré bravčové meso sa, lebo vyjadriť to jedným číslom je nezmysel, lebo my nekonzumujeme predsa celé prasa. My konzumujeme nejakú časť. A tým, ako sme sa na začiatku bavili, že ľudia si vyberajú stále tie prémiovejšie mesá, tak oni vlastne siahajú po tých úplne beztukových mesách, také kare bravčové, keď je dobre opracované, alebo bravčová panenka, alebo bravčové stehno. Má len nejaké percento vnútrosvalového tuku, to sa môže hýbať niekde 4-7%, niečo podobné. Takže to vlastne vôbec nie je pravda. Takže tie čísla sú často veľmi skreslené alebo zovšeobecnené. Nemôžeme spriemerovať pre sa bravčú panenku s bravčovým lalokom a povedať, že meso má 20% tuku. Takže toto tiež je jedna z tých vecí, kde treba tú osvetu asi šíriť a stále tým ľuďom to vysvetľovať, že pozor, ale nie, tak to celkom to není, že ono to je trošku aj inak. Nemôže človek každú časť proste zaškatulkovať toľkoto percentúku toho, jasné. Aká bola reakcia na tento tvoj článok? Mal pomerne širokú publicitu, ak si dobre spomínam, tak sa to kadekde objavilo a bola reakcia dokonca taká, jedna z tých reakcií bola, že sa mi ozval zástupca najväčšieho slovenského výrobcu rastlín olejov, to bol tuším nejaký PR manažer už to pár rokov dozadu, ktorý vlastne sa dožadoval nejakého stiahnutia alebo dementovania toho článku dokonca. No ale ja som skončilo to takým
takým jednoduchým úkonom, že ja som mu poslal pôvodnú verziu toho článku, kde som ten článok zazdrojoval riadne všetky zdroje, z ktorých vychádzal. A ja som v podstate len citoval nejaké zdroje a tým to celé skončilo. Ale to ma vlastne tak utvrdilo, že aha, že dobre, že to si asi trafil celkom, že toto sa niekomu nepáčilo celkom. Asi sme trafili niekam. Takže žiadne následky to nemalo. Nebol som uväznený za to. Ani pokutovaný. Ale zarezonovalo to, tak to by som povedal. Či to lobby stále nejaké je, hej? No, to som bol prekvapený. Ako ja som aj netušil, že niečo také sa môže udiať, že vlastne, lebo ja som predsa nehovoril proti žiadnej konkrétnej firme, alebo ja som hovoril všeobecne o bravčovej masti a všeobecne o rastlinných tukoch. A odrazu sa ozval niekto, kto povedal, že pozor, a to není pravda, lebo to a to. A teda som si povedal, že aha, tak toto niekomu záleží na tom, že aby tie informácie vlastne sa nejak, nechcem konšpirovať, že nešírili to asi by som preháňal, ale niekomu záleží na tom, aby to status quo bolo zachované. Je to tak, tá propaganda funguje. A ak si niekto myslí, že nie, tak nech otvorí oči, lebo to môže každý vidieť okolo seba. Čo sa týka ešte, keď sme pri tej bravčovine, mali sme teda masť, aké ešte teda produkty si vy vyrábate alebo predávate z bravčoviny? Tak taký celkom, taký by som nazval taký základný sortiment, úplný základ je nejaká klobása domáca, nejaké všetky možné údené mesa, všetko, čo sa dá zaúdiť, sa údi. Šunky robíme nejakú sekanú, pečeňový sier, huspeninu, tlačenku, jaternice, taký ten domáci zabíjačkový sortiment, tak to, čo vieme spraviť v tých priestoroch a to, čo nevyžaduje úplne nejaké technológie, tým smerom vlastne ani nechcem ísť. Takže sú to také domácké výrobky, ja taký výraz používam, že sedlácké výrobky. Nehráme sa na žiadnych supervýrobcov, nemáme na tom žiadne pekné obaly, sú to len obyčajné nejaké transparentné čreva alebo obaly. Vsádzam na kvalitu. Vsádzam na to, že naša šunka má 98% mesa, opakovaných testoch sa mi to potvrdilo, čiže viem to aj dokázať, alebo teda deklarovať, že naozaj máme 98% podiel mesa, čo je vlastne úplne maximum, čo sa dá v šunke dosiahnuť. Je to pracné, treba to ručne to meso opracovať, vybrať z neho každú žilku, každý kúsok tuku z neho vybrať, keď chcete dosiahnuť také vysoké percento. Nepoužívame chémiu, alebo používame ju len takú, ktorá je úplne nevyhnutná pre nejakú bezpečnosť tých výrobkov. A používame v podstate rýchlosol, je náš základný pracovný nástroj, a koreniny, prírodné koreniny, žiadne umelé arómy a nejaké dochucovadlá a dofarbovadlá, to vôbec nič také nepoužívame. Takže vsádzam na to, že ten zákazník rozozná, že to je domáci výrobok, že je to chutné, poctivé. Dochucujem to ako keby na nejakých svojich najlepších vedomia a svedomia, tak ako to mne chutí a ako to ja by som chcel. A niekomu to môže, nemusí aj chutiť, ale tak toto robím. Toto je tá môj výsledok mojej práce alebo našej práce, alebo nie sám. To samozrejme robia to naši majstri, takže toto ponúkam ľuďom a
Trošku sú tie ceny vyššie, lebo musia byť vyššie, ale v skutočnosti až tak nie. Ono to niekedy sa môže zdať, že sú vyššie, ale ja vždy hovorím, že keď u nás kúpi bravčov šunku za nejaký peniaz a kúpil šunku v inom nejakom supermarkete za nižšie peniaze, ale keď spočítame, že koľko mesa kúpil, tak zistíme, že u nás je lacnejšie vlastne, že ju predávame lacnejšie. Takže tam si kúpil síce drahšie, ale horšie. Na to môžem povedať, lebo on si k tomu mesu ešte nechal pribaliť kopu chémie a kopu nejakých separátov a neviem čo všetko. A to potom musí niekde kompenzovať. Ne. Super. Ľudia si myslia, že všetko bude 100%, že bez rýchlo soli alebo bez niečoho, ale v prípade tej šunky a tých iných produktov sa to proste ani nedá. Mňa zaujíma ešte, ako sa predávajú orgány? Vnútornosť. No, predávajú sa, ale je to tak, ako sme sa bavili, že tí ľudia ako sa trošku menia, tak to je niečo, čo znova skôr pozná tá staršia generácia. Tá mladšia generácia možno pozná pečienku, aj to skôr nejakú kuraciu, možno ešte tú bravčovú. Ale úplne už opomínať tie ďalšie orgány alebo ďalšie vnútornosti. Pri tom vnútornosti sú vlastne, dá sa povedať svojím spôsobom, z určitého pohľadu to najcennejšie, čo to zviera má. To sú zásobárne živín, vitamínov, minerálov. Takže všetko, každý jeden orgán nájde si svoje uplatnenie, nájde si nejaký ten svoj recept, ako sa dá spracovať. A je škoda, že to trošku zaniká toto. Dosť. No. Rodičia mi minule vraveli, že kedysi bolo úplne bežné, že prúcka na smotanie a to už je to problém normálne nájsť vôbec. Neviem, či vôbec to niekto robí. A povedal si, že orgány a vnútornosti, my vieme, že hovädzie pečenie, čo sa týka hustoty, najnutričnejší orgán alebo najnutričnejšia potravina pre človeka na celom svete. Že čo sa týka čohokoľvek, čo v prírode vôbec môže byť, tak tam to nejakým spôsobom je zastúpené a veľakrát aj vo vysokých množstvách vitamín A tam je dokonca, by som povedal, až v prehnanom množstve. Čo povieš niekomu, keď ti dá argument, že on to nebude jesť, pretože však pečen tam predsa tam sa ukladajú toxíny? No, je treba si uvedomiť, že bolo by dobre poznať, v akom prostredí to zviera žilo. Lebo to, že sa v pečení ukladajú toxíny, je asi fakt. Je to vlastne nejaký filter pre krvný obeh. Ale tým, že tieto zvieratá žijú tak dlho, ako žijú, ako sme sa bavili, že 5 mesiacov prasiatko, 12 mesiacov bík, 42 dní žije kurča, tak paradoxne tam toho moc uložiť nestihne. Ďalšia vec je potom samotné spracovanie toho produktu, že ako naložím s tým, že to znamená, ako tepelnou úpravou prejde, môže sa to dusiť, môže sa to iba orestovať, takže tam sa dá akože všeličo ešte zachrániť. A na druhej strane nám si myslím, že vždy preváži to pozitívum, čo poskytne tá, teda ako ty vraješ, tá pečienka, keď sa o nej budeme baviť, nám naozaj poskytne toľko minerálov a vitamínov, že naozaj stojí za to sa tým zaoberať. A potom ďalšia vec, veď predsa nikto nebude jesť pečienku dvakrát do týždňa. Hej. Je to nejaké pestrenie, obohatenie toho jedálnička. Bola by škoda to vynechať alebo zanevrieť na to. Jednoducho zaradiť to, počítať s tým raz za mesiac alebo dvakrát do roka alebo trikrát do roka, niečo také nikomu nemôže uškodiť. Môže to iba obohatiť, môže to
prospieť nám ako konzumentovi a v konečnom dôsledku to zase prospeje aj celému tomu nášmu segmentu potravinárskému, keď nebudeme zanevierať na tieto veci. Čo sa týka pečenia, tak to je akože, ono sa dá aj dobre spraviť, lebo veľa ľudí má problém s chuťou a fakt je to veľakrát iba o tej, o tom, ako sa to pripraví. Mm-hmm. Dá sa to aj veľmi chutne spraviť. Mm-hmm. Ja som zahrnul a je to brutál. Akože fakt aj človek sa potom cíti lepšie a mm-hmm. má ten ako keby ten pozor. Hlavne keď má človek tie informácie, tak cíti sa, že OK, teraz som zasobený. Nie som nejaký deficit. Možno to bude, že byť iba placebo, ja neviem, ale každopádne fakt to, ten nejaký pocit k tomu prichádza. Mm-hmm. Čo pre mňa veľmi zaujímavé. Keď pozorovali africké kmene, tak oni majú neskutočný pohľad na pečeň. Napríklad oni neriešia toho, keď zabijajú antilopu alebo bivola, že koľko mal rokov, keď tam niekde voľne behal. Ale keď zabijú toto zviera, tak ich tiež prvé zaujímajú orgány a tí najlepší náčelník a títo najlepší lovci, tak tí ich majú právo teda konzumovať. Ale veľa kmeňov napríklad nemá dovolené sa ich chytať. Mm-hmm. Hej, že napríklad musia ju vyberať kopiou z toho zvieraťa alebo v rukaviciach a to je, že bum, ruky nad hlavou, že to je akože sveté vyslovene. Tí ľudia netušia prečo. Vieš, že oni proste nemajú ten výskum, že by vedeli, že to obsahuje aj meď, obsahuje zinok, to obsahuje taurín, tieto všetky veci. Takže to je akože, to je fakt, že masaker, keď sa človek pozrie len na tých ľudí, ktorí ako keby tak primitívne žili. Ten čas nám, Boris, riadne rýchlo letí a ja mám pocit, že sme sa toho ešte ani nedotkli. fakt, človek si povie, že meso je to naozaj veľmi komplexná téma. Ja som veľmi rád, že to tu otvárame jednak s chalanmi teda z toho fitness a zdravotného sveta a s tebou toho, tá distribúcia a celkovo, že na čo si teda dávať pozor. Tak ja by som presne to možno ukončil nejakou takou, nejakými takými radami pre tých našich divakov, že kde nakupovať meso, na čo si dávať pozor, ako rozoznať dobré meso? Čo si môžeme my z tohto tak najviac zobrať? No, tak to si zase takú širokú zvoril tému. Kde nakupovať meso? No, ľudia často tak hovoria, keď sú nejaké ankety, alebo tak, že kde nakupujete meso? No, u lokálnych a u farmárov a tak. Ale nie je to pravda. Nie je to pravda. Je to možno, že nejaká ich predstava, alebo nejaké zbožné prianie, alebo si to tak akože... Oni sa tak vidia, ale fakt tie čísla hovoria o niečom inom. Nakupujú úplne, že drtivé väčšine sa to meso kupuje v tých supermarketoch. Veľká škoda, veľké mínus pre nás, naše poľnohospodárstvo, našich farmárov, náš priemysel celý potravinársky a naozaj v tých supermarketoch nekúpia iné meso ako to, o ktorom sme hovorili. To sú dovozové mesa, to sú mesa, ktoré prešli celým tým cyklom, o ktorom som rozprával. Keď niekedy to vidím aj v tých supermarketových nejakých akciách alebo v marketingu, že hovoria, že slovenské meso, je to zavádzajúce tvrdenie. Oni predávajú nejakú časť slovenského mesa, ale žiaden spracovateľ na Slovensku nedokáže vyzásobiť alebo uspokojiť, nasytiť ani jeden z tých reťazcov, ktoré tu máme. Takže nie je to pravda. Není to slovenské meso. Nenechajte sa oklamať. Môže byť v nejakých lokálnych sieťach, nejakých regionálnych sieťach, ktoré možno, že dokáže niekto vyzásobiť, ale už nie v tých nadnárodných veľkých sieťach. Určite není to gro, alebo to akciové, to vo veľkom, čo sa predáva meso, určite není slovenské. Netvrdím, že tam vôbec není, ale není to čo sa predáva v tých veľkých množstvách. Takže ak niekto chce naozaj to slovenské meso, tak by mal vyhľadať toho mesiara, toho lokálneho, toho tradičného.
Ale aj tam si treba dať pozor. Každý mesiar alebo každý obchod je povinný uvádzať pôvod mesa. Pri bravčovine sa uvádza, kde bolo chované, kde bolo zabité, kde bolo spracované. Pri hovädzine sa uvádza až na číslo zvieraťa, čiže malo by to byť dosledovať. Tá dosledovateľnosť je vlastne až na jednotlivé kusy. U hydiny takisto sa uvádza, kde bola chovaná, kde bola zabita, spracovaná. Takže dajte si pozor, čo kupujete, kde kupujete. A mne tak vždy je tak trošku ľúto, keď vidím, ako ľudia niekedy hovoria, že no, my musíme kúpať takéto meso, lebo kvôli cene alebo tak. Keď si vezmem tú spotrebu toho mesa a ten cenový rozdiel zase nie je tak veľký, aby podľa mňa toto bol hlavný argument. Naozaj na tomto nechcem tvrdiť, že každý si to môže dovoliť alebo niečo také, lebo sú samozrejme ľudia nízkopríjmoví s rozpočtami, kde pozerajú na každé jedno euro. Chápem, nebudem tvrdiť, že každý si môže dovoliť kúpiť lepšie meso, ale nie sú to také cenové rozdiely, aby vám nestalo za to sa pohliadnúť na to, za tým naozaj dobrým, kvalitným mesom. Takže ja by som bol rád, keby ľudia si dávali pozor na to vlastne, čo kupujú, lebo oni často sa to s tým stretáme, že si akože dbajú o to, že čo kupujú, kde kupujú, a že im akože záleží na tom, ako čo, čím sa stravujú a tak, ale potom v realite je to inak. Myslím si, že dobré rady na záver. Každý môže začať so svojou troškou, urobiť troška pre seba, troška pre lokálnych podnikateľov a tým pádom aj troška pre planetu. Boris, ďakujem. Dámy a páni, Boris Halaj. Ďakujem aj ja. Bolo mi potešením.